Skvelý nápad, tu je text, miestnež názvom Postup pri záchrane života, ktorý následne a rytmicky vysvetľuje základný algoritmus prvej pomoci. Reaguje, dýcha, volanie, stredy, nefa. GPR je písaný tak, aby bol ľahko zapamätateľný. Ideálne aj pre deti, študentov, hasičov, zdravotníkov či edukačné kampane. K. Postup pri záchrane života. Edukatívny pop hip-hop, tempo cca 100 ppm tón. Si, pozri sa dookola, nehrozí ti nič. Potom oslov človeka, možno stačí krik. Haló, ste v poriadku, žiadna odpoveď. Zatri plecom jemne, musíš vedieť hneď. Ak nereaguje, to je jasný signál. Čas konať rýchlo, ide o finálom. Vidím, že niekto leží, hýbe sa či nie, najprv sa uistí. Tvoj život je tiež dôležitý. Vieš, pozri sa dookola, nehrozí ti nič. Potom oslov človeka, možno stačí krik. Haló, ste v poriadku, žiadna odpoveď. Zatri plecom jemne, musíš vedieť hneď. Ak nereaguje, to je jasný signál. Čas konať rýchlo, ide o finálom. Skontroluj, či dýcha, naklon hlavu späť. Pozri, počúvaj, cíť, daj si 10 sekúnd sled. Ak nedýcha, volaj číslo 112 a potom začni stláčať hrudník bez prestávky. Dýtať stlačený, ruky do stredu, tvrdý povrch, lakte rovno, žiadnu medzeru. Potom 2 vdychy, ak vieš a chceš, alebo len stláčaj, rytmus si drž. Ej, ruky prekrížené, tlak do hĺbky 5-6 cm, tempo ako song Stayin' Alive. To ti sedí, že? Ak si s niekým povedz, zavolaj pomoc. Ty zatiaľ stláčaj, to je životná moc. Ak príde AID, to je defibrilátor. Stačí ho zapnúť, hovorí ti návod, polož elektrody, ako ti ukáže. A stlačak povie, on vie, kedy sa dá. Skontroluj, či dýcha, ak nie, volaj hneď, začni KPR. Život môžeš späť získať späť. 30 stlačený, 2 vdychy, alebo len tlak. Kým nepríde pomoc, nestávaj to, makajs. Nečakaj, neotáľať, radšej niečo spraviť, než sa len báť. Minúta ticha môže stáť život. No tvoja ruka ho môže vrátiť späť ako dôvod. Detským zborom silno rytmizovaný. Skontroluj, či dýcha, volať 112. Stláčaj, stláčaj, zachraňuješ srdce. 32 a znova, kým príde záchranka, ty si jeho podpora. Nezáleží kto si, každý môže zachrániť, stačí len vedieť a hlavne chcieť konať. Záchrana nie je veda, je to rytmus, je to v tebe. Keď vieš čo robiť, niekto iný ostane na zemi alebo v nebi.